Na naše krásne, ale rozbité cesty som vás prišiel previesť s autom, ktoré by sa sem malo hodiť, pretože má v označení GL. Je to inak faceliftované ML-ko a ten facelift bol taký veľký, snáď, že si to zaslúži aj to nové označenie GLE a je to SUV. Keby to bolo kupé, tak sa to podobá na X6. Z označenia 350D môžeme vyčítať, že pod prednou kapotou je 6 valec, že má 190 kW, 620 Nm a že s ním dáte stovku za 7 sekúnd a za volantom je tá sila cítiť. Je to niečo iné ako tie štvorvalce, musím priznať, hoci nie som nejaký taký, že petrolhead, nehovorím to preto, ale jednoducho 6-valcov je 6-valcov v takto luxusnom aute. Spredu je to ML-ko, teda GLE-čko, úplne iné než predtým, samé kamery, radary, ale hlavne ten nárazník je tak zaujímavo tvarovaný. Je to moja stará pesnička, ale LED diodové svetlá, tieto inteligentné mercedesácké odporúčam. Toto sú tie akoby s natáčacími segmentami a mne sa páčia viac ako tie Matrixové. Zvonku pár detailov, ináč v podstate ML-ko. Z dnu sú zmeny, ktoré možno na prvý pohľad nevidíte, ale majú funkčný význam. Napríklad na stredovej konzole je nový ovládač k celému palubnému systému. Je to v podstate už tá nová mercedesácka logika. A ja si na ňu čoraz viac zvykám. Je to pravda, že ak máte častejšie Mercedesy, tak automaticky prídete, hráte sa s tým. A v rámci režimu Dynamic Select sa môžem pozrieť, čo sa deje v aute. Keď budem všetko prepínať, tak to kliknem. Na druhej strane neviem, prečo to automobilky robia, keď človek by sa mal pozerať v prvom rade na cestu. Čo sa týka posedu, tu sa nič zásadne nemenilo. Akurát vzadu sú operadlá zadných sedadiel také kratšie ako v Q7. V tomto trochu ML-ko spolu s Q7 zaostáva napríklad za Range Roverom. Tam je to sedenie lepšie. Range Rover bol do istého času etalónom v komforte podvozka na nespevnených cestách. Potom prišla Q7 s pneumatickým podvozkom. Zažil som ju na 21-palcových kolesách a doslova mi to vyrazilo dých. A to bola, myslím si, hodená rukavica pre Mercedes GLE, ktorý tu má novú pneumatiku a tá je na podobnej úrovni. Teraz takto vám z fleku neviem povedať, čo je komfortnejšie, ale ten taký tvrdší ráz, ktorý býval v ML-ku, tu jednoducho neexistuje. Idete po rozbitých cestách a cítite sa ale maximálne komfortne. Môžete si skrátiť čas, ak budete sledovať, ako pracuje pruženie, kde sa prenáša ťaž auta. Mňa však zaujíma to, ako pracuje 9-stupňová prevodovka. A tá ma presvieča, neveriaceho v tomto zmysle, o tom, že 9 stupňov naozaj nie je veľa. To pracuje tak úžasne. Nemáte pocit, že by to zbytočne preraďovalo? Hlavne sú tu vyššie stupne pre úsporu paliva, aj keď do tých 6,4, čo sľubuje výrobca, sa nedostanete. Ale 8,5 absolútne bez problémov. Teraz si môžeme zmeniť režim podvozka na komfortný. To som bol v športe a vôbec mi to neprekážalo. Bol som o 15 mm nižšie. Teraz som si podvozok dal na, povedzme, na nulu, na normálny režim. Mám však úplne ľahké riadenie, taký umelý pocit. Ten športový bol podstatne lepší. No a keď prejdem ešte o stupeň ďalej, tak tam mám snežný režim. To znamená, hlavne to cítim na plynovom pedáli, to ako keby som do blata stúpil a auto nereaguje. Pri takom výkone sa v podstate ani nečudujem. No a prechádzam do offroadového režimu, pretože mi končí aj asfaltová cesta. A ja mojim žalúdkom cítim, že sa zdvíhame vyššie, zmenila sa aj grafika. To znamená, pre milovníkov tabletov zase niečo naviac. Paradoxne, tým, že zdvihnem auto o 5 cm vyššie na pneumatike, tak trošku sa mi eliminuje funkcia toho pruženia na nerovnostiach. To znamená, na takejto rozbahnenej lúčnej ceste by som išiel komfortnejšie, keby som to mal v komforte. Ja to aj skúsim, ten Mercedes takto prepnúť. A to možno cítite na mojom hlase,
že nejdem ako na rebriňáku, ale idem o niečo komfortnejšie. Dáme sa do offroadového režimu, pretože prichádzam k rozblatenému úseku, na ktorom si chcem overiť, či ML-ko ostalo tým, čím bolo a či ma nesklame, pretože považoval som ho medzi týmito SUV-čkami do jazdy s Q7 za istý etalón v teréne. Uvidím, ako sa to bude dariť aj s tou 9-stupňovou automatickou prevodovkou. Čiže máme to zdvihnuté teraz hore. Podľa informácií z displeja môžeme jazdiť v offroade maximálne 100-kilometrovou rýchlosťou. To nám v tomto prípade nehrozí. Môžem vyraziť. A na tomto úseku, kde mám blato, som zvedavý, či tu bude kontinuálny záber všetkých štyroch kolies na to, aby som neostal vysieť v tom blate. Pretože blato si niekedy zaslúži, aby ste ho preplynovali, keď sa potrebujete pohnúť, jednoducho vyhádza to z pneumatík. Čiže zatiaľ idem takým veľmi výletným štýlom, to znamená, nechávam to na auto ako také. Tu prechádzam trošku cez takú vlnu, sa to možno prekríži. Presne teraz cítim, že som sa dostal už do šmíkania. A teraz potrebujem to preplynovať. Asi som od tých pneumatík chcel viac. Už mi to píše, že radarové snímače sú znečistené. Že by som chcel od ML-ka veľa. Ja viem, že toto je najhoršie, čo môže byť, ak sa pneumatiky zaplnia blatom. Ono vždy na tom kopci to uberie. Uvidíme, aké to bude zvon, či všetky tie 4 kolesa zaberajú kontinuálne. Ja vo vnútri, a možno to počujete aj v mikrofóne, počujem len hrkot, v podstate tú interakciu všetkých systémov, ktoré mi pomáhajú dostať sa hore. Ja som to teraz urobil na schvál, že som išiel pomaličky krokom, ja som sa nerozbehol. Keď som sa rozbehol, tak to prejdem aj s horším autom. Minule som to skúšal štvorkolku na inom aute a v podstate takým bodom zlomu bolo kríženie náprav za touto nerovnosťou. Ja to skúsim prejsť čo najšikmejšie, keď neviem, či sa tam už dostanem. Tak to musím ísť najprv dozadu. Tak. Tak. A teraz idem sem. Mám to ML-ko zdvihnuté. Čo je dobré a čo vy teraz zvonku nevidíte, ale mám prehľad o tom, ako sa to auto nakláňa. A kde idem kolesami. Cez tú prednú kapotu by som to nevidel, ale vďaka tomu náhľadu 360 stupňov to viem. Toto bolo dosť veľké prekríženie náprav na blate. Ale ten záber pohonu všetkých štyroch kolies je úžasný. Teraz som robil chybu, že som ubral. Ale aj tak je to neskutočné, čo to auto dokáže. Toto je už na pneumatiky, ktoré nie sú tejto kategórie. A ja to skúsim teraz vyjsť ešte takto opačne. Toto sa doslova vozí celé auto na blate. Je to ťažká skúška pre všetky tie systémy, ale hlavne pre pneumatiky. Ja myslím si, že toto už nedám, ale teraz je to zase šoférska výzva. Ja si vždy predstavím, že nemám inú možnosť, žiadnu únikovú cestu. Zdá sa mi, že trochu strmo zasahuje ten systém, ale asi vie, čo robí, keď som tu vyšiel. Čiže je predo mnou v offroade posledná skúška
to prejdem absolútne bez problémov, lebo tá dostupnosť, to, čo dokáže to ML-ko, GLE-čko, pardon, absolútne bez problémov. Pozrite, v akom som prekrížení náprav. Ako tu sa už nepohnem asi dozadu. Nie, tu sa zvesiem dole. To už je veľa blata na to, aby som vyšiel. A teda mám tú poslednú túžbu výjsť sem hore na tento kopček. A ak sa tam dostanem, tak nás čaká záver testu. Čiže ideme hore. Ale vyšiel som podstatne viac ako minule s Outlanderom. Ešte možno skúsim takú poslednú úpravu. Poslednú úpravu a tá znie asistenčné systémy, tak. Asistenčné systémy a v rámci toho si to prepneme. Brzdy safe. Nie. Neviem tu takto vypnúť. Aha, tu je stabilizačný systém. Je to trošku iné ako v tých Mercedesoch. Takže posledný pokus. Vypol som stabilizačný systém, aby som dokázal lepšie roztočiť kolesa. Mám dosť z tohto auta. Dobre, no. Myslím, že mu ho necháme vychladiť. GLEčko by bolo dokonalé, nebyť týchto nezakrytých prahov. Nerozumiem tomu, keď je tu jedna excelentná 9-stupňová prevodovka, parádna pneumatika, terénne systémy, všetko a nezakryté prahy. Práve pre tieto chvíle by to malo význam. V každom prípade tá zmena názvu GLE je zaslúžená. To znamená, veľkosť zmien ani nie je v tom, čo vidíte zvonku, ale v tom, čo je pod kapotou. 9-stupňová prevodovka, pneumatika a offroadové vlastnosti ostali zachované.